Takže zavolala som vás kvôli tej vašej cenovej ponuke na dodávku faxov značky. Ďakujem. Na dodávku faxov značky Canon. Chceli sme od vás alternatívy v počte 100, 200, 300 kusov a chcela by som sa vás spýtať, okrem platby za nákup faxov, čo nám ešte môžete ponúknuť? No, ako som vám písala v tej pôvodnej cenovej ponuke, veľmi zaujímavá možnosť by bola pri nákupe až do výšky 300 kusov týchto faxov. Pri tomto nákupe vlastne ponúkame až 20% zľavu, s tým, že ako bonus by sme vám mohli dať okrem tejto množstevnej zľavy aj servis darma. Ono síce by bol podmienený s tým, že by ste museli dať do servisu mesačne nejakých 5 kusov faxov, ale v podstate to vyzerá veľmi zaujímavo a oplatí sa najviac táto možnosť. Neviem, či by ste mali o to záujem, alebo či by vám skôr vyhovoval nejaký ten paušál mesačný, kde by ste sa nemuseli viazať počtom tých kusov. Dohodli by sme sa na nejakej nižšej cene na ten mesačný paušál, ktorý by sa platil každý mesiac v priebehu celého roka, ale s tým, že nebudete viazaní počtom kusov, ktorý musíte dať do opravy. Takže neviem, ktorú by ste zvážili voľbu, ktorá by pre vás, alebo to riešenie, ktoré by bolo lepšie. Vedeli ste mi teraz povedať presne ten servis, aký by bol záručný ako 24 mesiacov zo zeleného zákona a pozáručný? Pozáručný máme až 4 roky dokonca. Je to výhradne na určité typy týchto faxov, zrovna aj ten Canon, o ktorý máte záujem, tak aj ten do toho spadá, čiže to by bolo veľmi výhodné. Tú záruku vám ponúkame vlastne dosť dlhú, 24 mesiacov a 3 roky, to si myslím, že to je slušná záruka, či sa jedná o ten pozáručný servis alebo záručný, kde máte vlastne istotu, že v prípade, že by sme sa dohodli na nejakej mailovej komunikácii, na ohlásenie závad, tak sme schopní do 24 hodín to vám vybaviť. Ako bonus vám vie naša firma ponúknuť takú možnosť, že v prípade, že by sa vám pokazil fax napríklad u pána generálneho riaditeľa, sme schopní do tých 24 hodín z našich skladových zásob vám dodať nový, vlastne ako zápožičku, ale bezplatne. A vieme sa baviť o takej možnosti, o určitej zľave pri nižšom počte kusov? No, bola by tá možnosť, len už ten priestor na tú zľavu by bol menší. Lebo vlastne, či máte väčší počet kusov odobratých tých faxov, tak tým sa tá zľava množstevná zväčšuje, takže to je už na zvážení na vašej firmy a na vás, teda či vám bude vyhovovať menší počet kusov, s tým aj je tá menšia zľava, ale vlastne ten istý servis, či záručný alebo záručný vám tam ostáva. Takže ten sa neviaže ako presne na ten počet kusov. Je výhodnejší v tom vyššom množstve, ale ostáva aj pri tých 200 kusov. Len už strácate ten bonus, ktorý som vám spomínala. Takže to už je na vaše zváženie, že ktorá možnosť by bola lepšia. Vzhľadom na počet, na veľkosť firmy, na pobočky, nechám na vás. S možnosťou dopravy, ako by to bolo? Doprava je už cene nakúpených faxov, čiže toto máme úplne vyriešené, máme svoje servisné strediská, aj dodávacie strediská, máme ich 8 po celom Slovensku, takže tam nevidím absolútne žiadny problém. Dobre, vedeli by ste mi toto potvrdiť? Je to možné písomne potvrdiť vám, môžem vám to mailom poslať a pokiaľ budete súhlasiť s tou cenovou ponukou, tak nie je problém. A dohodneme sa na termíne? No vzhľadom na to, že ešte cestujem, ja by som tak na tie 2 dní, aby som tam mala nejaký časový priestor, ak by vám to vyhovovalo. Čiže by som vám poslala... A do 24 hodín by to nebolo možné? Viete čo, nie je to možné, lebo ešte budem mať stretnutie jedno. Mne by veľmi mi pomohli tie 2 dní, aby som vám poslala kvalitnú cenovú ponuku. Rovno šitú, vám na mieru. Takže sa dohodneme 16. Dobre. O 2 dní. Máte nejaký časový termín? Ja by som to potrebovala do 10. hodiny. Do 10. ráno. V poriadku, môže byť, to mi vyhovuje. Dohodneme sa mailom alebo poštou? Mailom s tým, že keď mi to potvrdíte, môžeme si dať ďalšie stretnutie. Budúci týždeň budem v Bratislave, takže by sme mohli už potom prípadne uzavrieť. Dobre, takže toho 16.8. o 10.00 očakávam vašu ponuku. Dobre, v poriadku s tým, že mi pošlete návrh na termín, aby sme to uzavreli. Výborne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a ja by sme sa dohodli. Dovidenia.